Chcel by som vás privítať na mojej výstave samorastov. Tento čínsky drak je jeden z najväčších. A na ďalšie sa pozrieme ďalej. Toto je druhý drak, taký najmenší. So samorastami som začínal už asi pred 40 rokmi. Toto je jeden z mojich prvých. Ešte u detka mal stolárskú dielňu a tam vždy krásne vonalo drevo. Tak tam som k tomu pričuchol a tam som začínal. Toto je jeden z prvých. Začínal som takýmito jednoduchými vecami. A to sú vlastne, by som povedal, klasické samorasty, že nájdete nejaký konár, ktorý sa na niečo podobá, trochu ho upravíte a je z toho samorast. Tieto ostatné tiež sú takého druhu. Tomu som pričuchol znova, až som sa presťahoval do Nitrice, lebo tu som našiel jedno nádherné drevo a to je borievka. Borievka obyčajná, Juniperus communis, má krásne drevo, aj keď ho nájdete, vyzerá čierne, ale keď ho očistíte, je pod tým pekné drevo a do toho sa nechytí žiaden drevokazný, tam nejde červotoč nič. Takže je veľmi odolné. Tak z tohto dreva som začal vyrábať tieto ostatné samorasty, pretože sa aj dobre tvaruje, teda prírodou napadá sneh, konáre sa ohnú všelijako, a potom tak ostanú. A z tých konárov sa dá vytvárať všelijaké veci. Napríklad jeden z mojich posledných výtvorov je tento Varan komocký. Je to nádherný kus a bol to vlastne borievka. Niektoré boli korene, niektoré z konáre. Ale po očistení z toho je nádherné drevo. Ďalší druh samorastov je tu z takýchto, ja to volám torzá dubov, pretože dubové jadro, tie okrajové časti zhnijú, zvetrajú, ale to jadro tvrdé očernie, ale ostane v hore dlhé roky. Tak z tohto dreva sú ďalšie, ono to vlastne nie je samorast, je to už len pozostatok z toho duba, ale dá sa z toho vytvoriť tiež všelijaké nádherné veci, ako
Treba tento moriak. Táto akoby hus iba. Tu vidíme tie okrajové časti, takto zvetrajú, spráchnivejú, ostanú biele, ale to jadro je tvrdé, zdravé, dlhé roky. Tak to je druhý druh týchto samorastov. Jeden z prvých, ktorý ma znova k tomu priviedol, je tento pelikán. Našiel som konár z tej borievky na zemi a strašne sa mi zapáčil tento ohyb. To nedosiahnete nejako, keby ste ho hýbali umelo, sa zlomí, ale príroda si to takto sama vytvorí aj z toho nádherný kus. Tak týmto som sa dostal znova, ako som sa presťahoval do Nitrice, k týmto samorastom. A postupne pribúdali ďalšie a ďalšie. Tu vidíme, ďalší druh môže byť zase z bukov. Na bukoch, hlavne dolu pri koreňoch, sa vytvárajú také útvary, také hrče všelijaké. A z toho sa tiež dajú vytvoriť pekné veci. Aj toto je z buku. Toto je zase iný druh. To je hrabové drevo. Hrab má pekné biele drevo. No a jeden z najkrajších, ktorý tu najviac asi obdivovali, je tento akoby mimozemšťan. To je tiež z bukového dreva, z bukových hrčí. Je síce zložený z dvoch, tá hlava je tu prirobená. Tu treba na tejto líške pekne vidíme, aké je to flexibilné drevo, ako sa stočí celý ten konár a je z toho taký nádherný výtvor. Jeden z posledných a tiež krásnych je táto chobotnica. Je to tiež borievka. Keď mám pravdu, chobotnica má vlastne 8 ramien, táto má len 7. Ale je to detail, ktorý sa dá prepáčiť. A jeden z pekných výtvorov z duba je tento dravec. Povedzme, že jastrab.
lebo ja pochádzam od Trenčína z Trenčianskeho Jastrabia. Tam mi to tam pripomenulo trochu moju domovinu. Tu máme zase takú hadiu rodinku. Takéto krásne ohyby sa väčšinou nájdú na koreňoch. Toto je koreň osiky. To je veľmi ľahunké drevo, lebo korene v zemi musia si hľadať miesto, tak majú takéto pekné ohyby. Toto je zasa z borovice, jeden z takých bizarných, pozrite sa, je asi vtáčieho zobu, ako všelijako sa to drevo dokrúti. Tu máme ukážky, by som povedal, nie konkrétne zvieratá veci, ale celé stromy. Keďže pestujem aj bonsai, tak som si vytvoril takýto treba suchý bonsai. Je to tiež z borievky. Tu vidíme, akú to má farbu. Ale po očistení je z toho takéto krásne drevo. Táto konkrétne predstavuje borovicu ostitu. Sú to najdlhšie žijúce stromy na Zemi. Majú až okolo 5000 rokov. A keď aj uschnú, ostávajú na mieste ešte aj ďalšie stovky rokov. A takto nejako vyzerajú. Také akoby len kostry. Takže toto by som skôr povedal, že predstavuje ako taký surový materiál, takýto nejaký, keď nájdete v lese, toto konkrétne je z borovice, tak sa očistí, vybere a potom už rozmýšľate, otáčate však, čo by sa z toho dalo vytvoriť. Toto som nazval vtáčí strom, na ktorom sú rôzne druhy vtákov. Aj z rôzneho dreva. Toto je trebárs borievka, toto je ibištek a väčšinou sú z borievky. Tento kus som si doniesol z Podinovca, bol to pekný buk a chcel som ho zasať ako samorast, teda ako bonsai, ale sa mi nechytil, uschol, tak som vytvoril z neho takýto umelý, pretože má to peknú korunu a predstavuje nádherný strom.